Tak sa na to poďme pozrieť. Dnes tu máme prípadovú štúdiu, ktorá je fakt skvelým príkladom toho, ako sa dá web stránka premeniť z takej tej obyčajnej pasívnej vizitky na skutočný motor, ktorý ťahá celé podnikanie dopredu. A viete, čo je na tom najlepšie? Všetko toto sa udialo bez toho, aby sa minulo jediné euro na platenú reklamu. Hneď na úvod toto číslo. 1300%. To je, priznajme si, celkom masívne však. A čo to vlastne je? Je to medziročný nárast návštevností priamo z Google. Aby sme si to vedeli predstaviť, web si pozrelo o 1300% viac ľudí ako v tom istom období rok predtým. A opäť, to najdôležitejšie, bez akejkoľvek platenej reklamy. Nula. Čistá organika. Asi prvá otázka, ktorá každému napadne, je ako? Ako je niečo také vôbec možné? Dosiahnuť takýto obrovský nárast čisto organicky prirodzene? No, žiadna mágia v tom nie je. Všetko to stojí na naozaj premyslenej stratégii a áno, kompletnej prerábke webu. Každý dobrý príbeh o zmene sa začína nejakým problémom však. A tu bol ten problém úplne jasný. Bol ním web. Web stránka, ktorá jednoducho nerobila to, čo mala. A toto je situácia, s ktorou sa myslím dokáže stotožniť naozaj veľa podnikateľov. Takže poďme ku konkrétnemu príkladu. Ide o účtovníckú kanceláriu Elamy. A ich webová stránka, no tá im nielenže nepomáhala, ona ich doslova brzdila. Aktívne im bránila v tom, aby rástli a získavali nových klientov. Takže, ako to vyzeralo na začiatku? No, dizajn bol už na prvý pohľad zastaraný a dosť neprehľadný. Ale to nebolo to najhoršie. Ten skutočný problém bol skrytý pod kapotou. Pridávanie akéhokoľvek obsahu bolo pre majiteľku tak komplikované a frustrujúce, že ju to vlastne úplne odradilo od písania blogu. K tomu si prirátajme, že služby boli opísané len tak všeobecne, bez detailov. A výsledok, web neprinášal prakticky žiadne nové dopyty. Bol to v podstate mŕtvý projekt. Dobre, takže ako sa z tohto dostať von? Prvý krok bol absolútne kľúčový. Bola to zmena celého prístupu. Koniec všeobecným frázam. Namiesto toho sa všetko zameralo na jednu vec. Absolútnu zrozumiteľnosť a jasnú štruktúru. Cieľ bol jednoduchý. Ktokoľvek príde na stránku, musí okamžite a bez námahy pochopiť, čo presne firma robí a ako mu môže pomôcť. A toto je perfektná ukážka tej zmeny v praxi. Predtým. Jedna jediná stránka, kde bolo všetko o službách tak nejak všeobecne nahádzané. A potom? Zrazu 6 samostatných, detálnych podstránok, každá jedna služba dostala svoj vlastný priestor, poriadny popis a, čo je extrémne dôležité, aj transparentný cenník. Týmto krokom sa nielenže okamžite zvýšila dôveryhodnosť, ale zároveň to bol geniálny základ pre SEO. Google takéto štrukturované weby miluje. Ďalšia veľká vec bola automatizácia. Ale nie len tak hociaká, ale naozaj inteligentná. Napríklad na web pribudol online daňový dotazník. Čo to znamenalo? Klienti si ho mohli vyplniť kedykoľvek, v pokoji, napríklad večer po práci. A pre majiteľku? Obrovská úspora času, ktorý predtým trávila telefonovaním a mailovaním. A to nie je všetko. Pridal sa aj systém, kde si ľudia mohli priamo objednať a zaplatiť za konzultácie. Zrazu tak web začal generovať aj priamy príjem. Dobre, máme teda pekný, funkčný a automatizovaný web. Ale to je len polovica úspechu. Teraz prichádza na rad ten druhý, absolútne kľúčový pilier a to je obsah. Pretože, povedzme si na rovinu, mať pekný web bez obsahu je ako mať nablískané auto bez motora. Nikam sa s ním nepohnete. A ten problém s obsahom nebol v tom, že by majiteľka nemala čo povedať. Práve naopak, ako odborníčka mala v hlave obrovské množstvo vedomostí. Tá skutočná bariéra bola čisto technická. Predstavte si, že chcete napísať článok, ale ten systém je taký zložitý a neintuitívny, že vás to po pár minútach úplne otrávi. Presne to sa dialo. Technológia bránila odbornosti dostať sa von. A tu prišiel ten aha moment. Ten frustrujúci starý systém sa vymenil za jednoduchý moderný editor, s ktorým je radosť pracovať. Ale to nebolo všetko. Majiteľka dostala aj sériu krátkych praktických videonávodov. Tie ukázali nielen to, ako niečo napísať, ale hlavne to, ako písať tak, aby to našli vyhľadávače. A zrazu sa z nepríjemnej povinnosti stala silná zbraň. Fajn, teóriu a stratégiu máme za sebou. Prešli sme si, čo všetko sa zmenilo, ale to najdôležitejšie prichádza teraz. Poďme sa pozrieť na tvrdé dáta, na konkrétne merateľné výsledky, ktoré celý tento proces priniesol.
Číslo 17. Na prvý pohľad možno nič extra, ale počkajte. 17 nových platiacich klientov, získaných len za prvých 6 mesiacov po spustení nového webu. A ešte raz to zopakujem, lebo je to dôležité. Všetci prišli organicky, z webu a z blogu, bez jediného centu na reklamu. A tento graf, ten hovorí sám za seba. Pozrite sa na ten rozdiel. Starý web za celé 2 roky sa podarilo vydať 4 články. 4. A nový web za rok a pol viac ako 30. To je proste explózia obsahu. Ukazuje to, čo sa stane, keď sa odborníkovi dá do ruky správny nástroj a trocha know-how. Ten potenciál bol celý čas tam, len bol zamknutý. No a toto sú už naozaj tvrdé dáta priamo z Google. Porovnajme si rovnaké obdobie júl až september v 2 po sebe idúcich rokoch. Rok predtým 106 kliknutí, rok potom vyše 1500. A keď sa pozrieme o kúsok ďalej, na začiatok októbra, už to bolo cez 2000. To nie je len nejaký malý nárast, to je lavina. To je dôkaz, že táto stratégia nielenže funguje, ale má aj zrýchľujúci sa efekt. Takže keď sa to všetko zráta, nebol to úspech len v jednej oblasti. Nebolo to len o tom jednom čísle návštevnosti. Bol to celý balík výhod. Áno, prišli noví klienti, ale zároveň sa ušetrilo kopec času vďaka automatizácii. Vznikol úplne nový zdroj príjmu z konzultácií. Značka získala na autorite a profesionalite. A samozrejme, to všetko bolo podporené oveľa lepšou viditeľnosťou na Google. Ak by sme si z tohto celého príbehu mali odniesť jednu jedinú vec, čo by to bolo? Celý ten úspech sa dá v skutočnosti zhrnúť do jedného veľmi jednoduchého, no o to silnejšieho vzorca. A tu ho máme. Ten vzorec je prekvapivo jednoduchý. Na jednej strane potrebujeme naozaj kvalitný web. To znamená prehľadný, dobre štrukturovaný a ideálne aj s nejakou tou automatizáciou. K tomu pridáme druhú ingredienciu. Konzistentné vytváranie hodnotného obsahu, ktorý je optimalizovaný pre vyhľadávače. A výsledok? Udržateľný, dlhodobý rast. Bez toho, aby sme museli sypať peniaze do reklamy. Tieto dve veci spolu fungujú ako kúzlo. A nakoniec asi najlepší dôkaz toho, že to celé fungovalo, sú slová samotnej klientky Michaely Chlupovej. Jej spätná väzba krásne vystihuje, že to nebolo len o tom urobiť nový web, bol to proces, ktorý priniesol praktické riešenia a hlavne výsledky, ktoré naozaj fungujú. A týmto sa dostávame k záverečnej myšlienke. Je to otázka, ktorú by si mal položiť asi každý, kto má nejaký firemný web. Pracuje tá vaša stránka pre vás, alebo pracujete vy pre ňu? Inými slovami, je to nástroj, ktorý vám aktívne šetrí čas a nosí nových klientov, alebo je to len ďalšia starosť na zozname, do ktorej investujete energiu, ale výsledky ako si neprichádzajú?